Robotne celo za mladých Nacionalного совіту Rusnacoh i toho roku rozpisalo konkurs za sofinansovanie projektoch za mladých u ruskej zajednici. Konkurs otvorený od 15. maja i bude trvať po 15. júni. Prijaviť še môžu všetky mladí spred jedného kulturno-umetnického društva alebo organizácií. Jak i prešlih rokov i toho roku sme nemenjali veľa konkursnu dokumentaciju, co što dotyka uslovijov, že kto može konkurovať na tot konkurs. Mi spominame, že to mladi, ale mladi bi trebali prenajsť da jedne združenje abo kulturno-umetnické društvo, spre ktorého već oni pošlju svoj projekt. To preto zato, že mi ne možeme na ruky dať penježi za realizaciju određene ideje, ale to musi prejsť sprejk rachunku do jednoho, jak to som už spomnul, združenja abo kulturno-umetnického društva. Za sofinansovanie tohoročných projektoch robotné celo zo svojho budžetu vydvojilo 350 000 dinari. Tohoročni budžet robotного cela za mladih vynosi 400 000 dinari, co znači, že bez ohľadu, že prešloho roku, ali i u tim roku, máme pandemiju koronavirusu, tot budžet nie zmenšani. I na Schadskih, ktorá bola otримана počátkom maja mešaca, opredzeljeli sme 350 000 dinari za sofinansovanje projektov za mladih. Znači prave toti penježi opredzeljeni, že bi sme potrimali ideji mladih u naših mestoh i to dostatok, to ta rozlika od 50 000 dinari, ochabena za našu aktivnosti. Všetkých, ktorí še chcú prijaviť na konkurs, treba, že by poplnili úriadový formulár. Tot formular, ktorý naisce nie komplikovaný, tu mladi treba, že bi prosto vyniesli to ti osnovni informaciji, kto su, co su, u čio meno, toto aplikuju, odnosno, pri ktorého združenja aplikuju svoj projekt na naš konkurs, že bi nam potolkovali svoju ideju i tu apelujeme, že bi še bodno rozpisali jak da pišu jeden sostav, že bi jednostavno ne napisali vyrečenje abo dva, že co su poručiť, ali že bi potolkovali, že predso oni domaju, že baš taka aktivnost doprinješe rozvoju zmistoh za mladih u svojim mesce i toto co apelujeme isto, že bi mladi, normalno, že mladi žadni žurkoh i takih naiste neformalnih stretnucoh, ali to ne može buť projekt. Robotné celo za mladých, jak časť Nacionalного совіту Rusnacoh, provádzi jeho úriadovú politiku a svoju autonómiu spram državy Nacionalný совіт vytvoruje prek 4 oblastoch. To kultura, informovanie, úriadové hasnovanie jazyka i písma i obrazovanie. Tak i aktivnosti robotného cela za mladých, ktorý my finansujeme, odnosno sofinansujeme, práve muša buť zo tých 4 oblastoch. Co to konkretno znači? Znači, keď mladi žadajú dať so porušať u svojim mesce, već bi trebali opatiť, že co bi to mohlo buť, co je interesantne za mladih, a odnošiše na našu kulturu, abo má vjazi z obrazovanja. Keď napríklad slovo o kulturi, već to može buť dajaký večar, napríklad literatúrny večer, jak co máme u Đurđove už rokami. Napríklad, keď slovo o obrazovanju može buť dajaká hodina ruského jazyka, ali na jeden potpolno inšaki alternatívny spôsob, gde bi mladi da co nove naučili zo naše istoriji, abo zo jazyka i podobne. Keď slovo o informovanju, to može buť promocija naših mladih novinarov i tak dalje. Môžu buť dajakí tribini, na ktorých by še bešedovali, kde by še bešedovalo dajakých vážnych témok za našu zajednicu. Projekt muši buť smislený, muši mať elementi, ktorí u sebe noša práve to tí 4 spomnutí oblasti. Znači, muši mať jeden trvačí efekt u tej zajednici. Znači, prosto mlada osoba, ktorá príde na toto slučovanie, muši dať co dostať. To tí 4 oblastoch možeme še zložiť takú zužuju aktivnosti, ktoré my možeme potrimovať, ale všetko na kreativnosti jednej mladej osoby i prosto ja verím, že u tých 4 oblastoch sigurno jedna abo veci mladí osoby môžu napraviť daco, co by bolo ciekawe za mladých. Svoje projekty mladí treba, že by poslali u elektronskej formy na e-mail adresu rcmladez@gmail.com lebo u písanej formy na adresu Nacionalного совіту Rusnacoh, Fruškohorska 64, Ruský Kerestur, najpoznejšie po vo vtorok 15. júni.